Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako si spropagujeme našu akciu v našom podniku a prostredníctvom Pigmenu a zvýšime si predaje. V našom menu chceme pridať, dajme tomu, text a fotku, alebo teda nejaký propagačný obrázok do tejto oblasti. Vôjdeme do nášho Pigmenu, v ľavom menu v sekcii Promo si vložíme text, ktorý chceme. Vieme, že je MDŽ. Vložíme ho sem. Vyberieme si nejakú fotku. Napríklad všimnime si, že potrebujeme tento obrázok zapnúť a klikneme na tlačidlo Uložiť. V tom momente si môžeme pozrieť, zobraziť túto prevádzku, ako to bude vyzerať po naskenovaní kódu. Ako môžeme vidieť, máme to tu. Povedzme, že si to chceme zmeniť, tento obrázok za nejaký iný. Napríklad za tento. Zas klikneme na Uložiť v pravom dolnom rohu. Ako náhle tento pásik prejde, môžeme si dať zobraziť prevádzku. Takto jednoducho si vieme spropagovať vlastnú akciu v našom podniku, bez toho, aby som museli pridávať ďalšie papiere na stôl.